deň, vážení diváci a diváčky, ale aj poslucháči a poslucháčky. Už nehovoríme poslucháčstvo? A diváctvo a poslucháčstvo? Poslucháčstvo a diváctvo, to je genderovo vyváženejšie, ale respektíve neutrálnejšie. Tak si ťa pamätám, že si to hovorila, vieš? Ja, áno, veď, ale ja som to aj teraz opakovala. No ani ne. Každopádne. Každopádne. Diváctvo a poslucháčstvo a diváčky a poslucháčky. Vítame vás pri ďalšom dieli relácie Politikár. Počujem sa tu aj ja vo zmene. A toto je naozaj tvoj úvod, že to sa len hráš? To je ostrý úvod. Tak okay? dajme prvú dobu konečne. Nie, dobre. Dobrá si, Natália. Vynikajúco. Vo mne zase uráži. Volá sa Natália. Hej, že strašne máš studené ruky. No ale ja mám, ja sa vieš, že teším z tohto chladu. Ja milujem chlad. On podľa mňa akože spí tak, že ruky má za oknom, vieš teraz. Mám, ja som sa... mohol užiť. Ja som si teraz tak užíval, že som sa prvýkrát mohol vyspať. Nehovorím, že to, čo sa deje vonku, je teraz cool, dobre? Všetky extrémy sú zlé. Akože úplne by som bol v pohode s tým, keby bolo len zaťahnuté, trošku zaprší, ale bez povodní, bez fukáčov a bez všetkých týchto. Užívam si, že prvýkrát som sa vedel, kedy v pondelok, či kedy, že som mohol spať z nedele na pondelok, takže som bol zakrytý. Áno. Ja som si obliekol obliečku, teda paplon. Ježiš, áno, a zrazu, cítiš, ja mám studené kolena, to čo? Ja som sa tešil z toho. No. No a teda tento hlas, ktorý si tu dal, tento meteomonológ, je Jakub Guli. Jo, meteomonológ, môj nový album 2039. Chladný zvonka, horúci znútra. Jo. A Marian Psár s jeho homofobnými poznámkami. To nie je fóbia, keď je to zo srandy. Preto je rasizmus rasizmus. V dobrom. Preto rasizmus není rasofóbia, vieš? Aha. Ja mám dva. Rašofóbiu. Ale tak prišli sme, ako ste prežili tieto lejaky od štvrtka? Vyostrili sa piatok, sobotu? Asi by som začal tak, že prežili sme. Prežili to vidím, sme... lebo ste tu, ale ako sa vám darilo? Napríklad, vychádzali ste von, alebo nevychádzali ste von, alebo čo? Kde som bol? V nutných prípadoch. V obchode sme boli. Len tam, kde ma odviezli a dali mi peniaze, takže vystúpenia. My sme boli vlastne v Česku, štvrtok, piatok, keď sa to celé začínalo. A to bolo také, že sme prišli, boli sme v Výhlavi a v Břeclavi. A v Břeclavi sme boli jediné kultúrne podujatie, ktoré ešte ostalo. Že ide, všetko ostatné sa zrušilo, keď sme tu. Tak čo? Takže... Voda teče, neteče, ide. Teče, neteče, ideme. Silné prúdy. Ale ešte sme to stihli, lebo celkom sme sa tak, akože nie, že báli, ale bola obava, že keď ideš... V štvrtok už to malo celé začať a my sme v štvrtok cestovali do Čech a boli všade výstrahy tých rôznych stupňov. Ale akože v pohode to bolo, len pršalo celú cestu, to áno, ale potom to bolo v pohode. No. Ešte, že sme nešli do Rakúska teraz vystupovať, tam by sme sa moc nedostali ďalej. Tam sú zaplavené diaľnice a tak. Takže do žiadného Interšpáru sa nejde. Kajak? Kajak? Mám. Pokiaľ ti do neho niekto nenačúra ako našej olympioničke, tak môžeš sa ísť povoziť. Niekto je našťal? To si nepočul. Nie. Išla si zatrénovať aj mimo sezóny, že trošku si chce a prišla tam a mala našťaté v kanoe, či v kajaku, či čo to je. A ako to zistila, že to nie je voda? Tak si flipnem, nie? Asi podľa pachu a podľa chuti. V ktorom poradí? To chutí jak šťanky, skúsim to ovoňať. Je to tak. Mne to nechutné. No a ty, čo to počasí ja je nechutné. Hej, akože mi o tom rozprávajú, to je nechutné, a to, že to typek spravil, alebo typkyňa, alebo typkačstvo. Alebo sme boli gendrovo. Psov tam dali vychcať? Mohno to bol pes, mohno medveď. Preto by ich bol treba strieľať, lebo tam štia do kajaku. Na tomto by Huliak mohol spraviť kampaň. Čuňové? Myslíš, že to bol medveď v Čuňove? Určite, medveď z Čuňova prišiel. Čuňové iba čuňatá. Máš titulok, medveď z Čuňova sa vyšťal do kajaku. Isté. Neuveriteľné dvojbodka. Exkluzívne. Neuveriteľné, medveď Čuňova sa exkluzívne vyšťal do kajaku. Dokedy ešte? Dokedy ešte. Toto mu odkázala kajakárka. Áno, a ty ako si prežila tieto dni? Vieš čo, ja tak akože zistila som, že sa dá hrať plejko proste 6 hodín. Jaj. To si potrebovala až kalamitu na to, aby si zistila, že sa to dá. Ja som v živote nemala plejko, ja mám teraz požičané od Kúbka Lužinu. On ti ho vážne? Áno. My sme si mali podkaz. Ja som mu potom písala, že Kúbko, že ako ja by som požičala, ja by som si to Hogwarts akože zahrala, tak akože piatok som si vlastne pre ňo bola ráno. Jaj, tak dobre, okay, tak to ťa ospravedlňujem. Lebo ja som zistil, že plejko sa dá hrať 6 hodín v kuse,
asi pred 23 rokmi a vonku bolo 30 stupňov, pekne, kamaráti všetci vonku a ja som vtedy zistil, že nie, sa dá. Ja som čítala knihy vtedy ešte, vieš, v tomto období. Ja nie. Akože aj teraz čítam, ale Hogwarts. Hogwarts? Hogwarts. Čo je? Legacy. Že Bradavice má. Bradavice má? To je nejaký židovský sviatok? Bradavice má. Je Bradavice má. Máš Bradavice? Hogwarts. Hogwarts. No. To je dobré slovo do médií. Degeš? No. Určite. No, stále, pán Danko nás stále pozerá, stále ma nemá rád, to je update pre teba. Pán Danko, dobrý deň, večer alebo ráno, podľa toho, kedy to pozeráte, asi v noc. A sme veľmi radi, že nás pozeráte. Tešíme sa z toho a budeme robiť všetko preto, aby sme si vás udržali. Ale ja mám teraz na vás otázku a ja očakávam objektívnu odpoveď od vás, pretože pán Danko... Prosím ťa, ale veď my máme len objektívne odpovede. No veď ako ja len zdôrazňujem, že aj v tomto prípade, aby ste nebrali nejaký ohľad na moje city, alebo tak, čo aj to neberie. To bol dobrý vtip na úvod. Dobre, zlepšuje sa. Prepáč. Dobre. Že city. Aký ohľad? No? Že on mi povedal, že videl som vaše relácie a ako sa správate, vy vôbec nemáte právo a nedokončil. A ja teraz neviem, či na otázku, alebo na nie, čo. Nie, ty nemáš právo. Nemáš. Podľa mňa by si nemala ani voliť. Že akože som žena, takže žena nemám automaticky taká... právo? Nemáš právo. To není kvôli, to si zle vysvetľuješ. On, že videl som vaše relácie, to je, to má ale bodka, len vieš, ako on skladá vety. Že videl som vaše relácie, bodka. Vy nemáte žiadne právo, tam mala byť tiež bodka, lebo si žena. Ja len napoviem, mne sa na skladaní vied pána Danka nezda byť nič neštandard. To není neštandard. No, tak si asi slepá v tom prípade. Je to svojské, by som povedal. Je newspeak, by som to nazval. Je to pestré. Jeho skladanie vied je pestré. Ľudia sú na spektre a... A presne preto ľudia sú pestrí no. A preto aj rozprávanie je pestré. Ich slovná zásoba ako, je pestré. Ako by povedal Danko, ľudia sú pestní. V tom povedal pekný, pestný večer. Alebo... Hej, hej, pekný. Andrej Hanko. Andrej... Ale Hadanko. Hadanko, ó, áno. Mhm. Relácia s Andrejom Hadankom. Vlastne, je toto veta alebo výmysel? A on by vlastne len, on, tam, to by bola dobrá relácia, lebo vlastne by ušetrili budget na scenaristov, lebo on by si išiel svoje, hej. Čiže z hlavy, nemusel by to nikto nič písať. A súťažiaci by vlastne hádali, že čo povedal. Hádaj, na čo myslím naozaj. Hádaj, na čo myslím naozaj, alebo čo som chcel povedať. A vlastne nikto by nikdy nevyhral, lebo to by to nikto nedokázal uhádnuť. Čiže relácia by ešte ušetrila aj na tých peniazoch, ktoré by mali dať výhercovi. Ale musel by si si zaplatiť, že tam chceš že chceš hádať. A ešte si musíš zaplatiť, lebo tam by bola plnka, všetci by to chceli ísť hrať, lebo je to výzva, je to challenge. Vidíte, pán Danko, toto by sme mohli spraviť. Challenge, osvojte si slovo challenge. Viete, jak sú akože influenceri a títo rôzni oni fighteri v tých arenách, ja neviem, čo to je v živote, som to nevidela, dúfam, že sa mi to aj vyhne. Tak akože napríklad my by sme mohli urobiť také, vieš, že tiež by to bol taký, že fight night challenge, akurát, že rozumovo by bol ten fight, vieš? Či už preháňam? Viem, čo myslíš, ale zbytočne to komplikuješ. Bola to vedomostná relácia. Štandardná relácia na dvojke o 10:00 ráno v stredu. Prečo na dvojke? Prečo nám beríš reláciu? Prime time. Na dvojke, akže aktuality majú dva kanály, takže na dvojke v aktualitách. Dva aktuality, nepoznáš? Dva aktuality. Potom sú ešte akvaduktuality. Ale... ale to len keď je povodeň. Ale to len keď je povodeň. To len keď je povodeň. Že ináč my tu strašne veľa vymýšľame takýchto kreatívnych vecí a už som aj zabudol. Čo sme už mali nejaké relácie, nejaké skupiny a toto my by ale sme sa mali živiť kreatívne. Ale veď Machalo, vy ste naposledy vymysleli diskusnú reláciu, kde by sa rozprával sám so sebou a ešte ako bol Deadpool s Wolverinom. Tak ešte by bol aj akože tak, vieš, že aj v publiku by vlastne bol on proste len hrozne veľakrát. Ježiš, áno, áno, to si pamätám. No, áno, že to bolo lepšie. Dobre, už nebudem opakovať ten vtip, už som si spomenul, ale áno, a že by to boli že z rôznych paralelných vesmírov, by bol Machala, ale by sme zistili, že on je všade taký istý. Nie, a niekde bol Kolia, tuším, nie, či čo? Kolia? Wow. To si nepamätám, to povedal Šimon. A ja som povedala, že niekde je proste ríšavý kocúr. Garfield? Sviera mi z toho srdce. Môžeme ďalej. Zviera to z toho srdce. Počuj, a nepreháňa to s tými Red Bull, by možno to bylo lepšie potom s tým srdcom, vieš? Ale Red Bull som nepil. Ani nepamätám. Onoch, onoch. Ráno. Nestia medzi tými dvojitými espresami. No čo, Danko sa na konci pohádá, bude sa to volať Hádanko. No ale mňa zaujala, mňa tento víkend veľmi zaujala taká vec, že počuli sme, veď Peter Pellegrini išiel do terénu.
Počuli sme slovo pánovo. Taký Young Royals trošku, nie až tak Young, počkej, ale do te... Royals. Do young teren... Royals. A počkaj, išiel do terénu v akom zmysle, s tým traktorom? Myslíš, do kostola sa pomodliť? Nie. Išiel pozrieť na to, ako hasiči a civilná obrana bojujú s tými zaplavami, tak tam bol... On ako... má rád tých chlapov v uniformách, ne? To ja neviem. To sa ho musíš sám spýtať. Možno preto tam išiel. Počul som nejaké modnej policii. Možno preto tam išiel. Ozaj, čo to bolo? Ja som si nestihol pozrieť to video Dolinková telefóna v aute. To, čo to bolo? Čo? Sa tvárila, že volá českému ministrovi, že vidím, že máte problém s nemocnicami, že či by sme vám mohli pomôcť. A potom sa skončí Rilsko, lebo už je určite odpovedal, že tebe jebe. Lebo povedal, že vieš, to Rilsko musí mať 90 sekúnd a zbytočne to letá. Nie, okay. Takže kvôli tomu, že niektoré české sa evakuovali, tak akože vyšla, že ponúkať pomoc, ale... V ktorej nemocnici máme miesto na Čechov? Akože nie ješ zlom, ale... Nie, ale nie ješ, máme, ale na mieste doktorov, sestier, primárov a týchto, vieš? Ja, jasné. Ona bola vlastne doktorov na Slovensku, nie, že doneste nám pacientov. Keby ste tam mali prebytok pacientov a hlavne primárov, sestier... Primárov. Lekárov. Brigadníkov. Intervenčných kardiologov. Tak, áno, do českého kardiocentra potrebujeme niekoho proste naozaj schopného. To nebude urológ. Áno. No vidíš to, ďalší titulok, Dolinková. Nevedela, to bolo to video, že ona bola v nejakej relácii proste s tým lekárom z KDH, ktorého meno mi teraz vypadlo. Rybniček? Čo je dosť smutné, nie. To je iný lekár. Nie, nie, počkaj, hneď to zistím. O čo sa stará? O rybni? Áno, on bol štátny tajomník, on bol Krajčov štátny tajomník. Stachura. Áno, pán poslanec Stachura spomenul. Stachura. Si. A on jej povedal, že Al Capone a mascarpone akože sú dve rozdielne veci a práve tam akože hovoril, že jedna vec je že Al Capone a mascarpone sú dve rozdielne veci. Komu hovoril Dankovi? Dolinkovi. Až obidve súvisia so zdravotníctvom, vieš? Ježi, ona že obidve majú akože podobný základ slova, ale je to, že tak, a že tak akože ona nerozumie, aký je rozdiel medzi kardiológ a intervenčný kardiológ. Ja. Treba je intervenciu, no. Ja som videl videjko alebo fotku, jak sa sťažovala, že konečne sa po 2 mesiacoch dostala na kozmetiku. Áno. Že lebo za pol roka sa tam dostala za raz. Za pol roka hra, hej. Tak ale keď si zvyknutý chodiť každý mesiac, tak... Keď si zvyknutá, že ťa tam vyrobili. Tak jasné, že potom ti to chýba. Potrebuješ sa chodiť udržiavať. Ona vlastne chodí sa tam udržiavať. To je... Ja by som chcel vidieť neňa maľovanú. Lebo ona určite je pekná, len si to zhoršuje. Ona je možno, že albínka, vieš, že zotrieš, ona je namalovaná celá. Existuje ona vôbec? Není len namalovaná na A4? No podľa činov to nevyzerá. Ja som ju nevidel. Ale tie mihalnice sú jej. A bola si tam? Videla si ju niekedy? Ale tie mihalnice sú jej. Môžeš si brať príklad. Z jej mihalnic? Mne také živote nenarastlo. Počkaj, ako ja, vieš, nie som taká obdarená. Ako vieš? Lebo som pri nej stala... Môžem? Stala som pri nej dosť blízko a plus som sa ešte na držovku opýtala, ale to ešte nebola ministerka zdravotníctva, to bola ešte... Modná ikona. Akože šéfka Združenia ambulantných poskytovateľov, či čoho to ona bola. Ona bola niečo šéfka. A vtedy, že prosím vás, môžem túto nepatričnú otázku, že to sú vaše mihalnice, ona, že áno, že sú a že syn má tiež také. A potom, že a to sú vaše nohy? Áno, to sú moje nohy. Toto je vaša práca? Tak fakt? Ďaleko som nešla, tie mihalnice naozaj má impozantné. Takže, to má... takže ty si ju videla na živo, existuje? Áno. Dobre. Niekoľkokrát dokonca. Aj na vlade ju vidím pomerne pravidelne. Robí? No, prechádza tam okolo. Dojem. Ja zase s ním akože nesedím v tej, ona robí dojem. Tej sále. Čo je vaša práca? Robí dojem. A však robí. Ale však fotí sa krásne, veď čo? Veď áno, akože keby som bol veľká firma, hneď jej dám spoluprácu na Instagrame. Keby som mal predčasňatko, hneď jej ho dám do ruk. No. Bože, vy ste zelí. Ale to nevadí, veď my vás ľúbime. No, ale akože premiér mal tento týždeň, tento víkend 60. Živio. Menej leta. Paška, keď zomrel, mal 60. Čo? Paška, keď zomrel, má 60? Hej, len hovorím. To zomrel, keď má 60? Paška. On je completely unrelated note. Nie, že by som ti chcel niečo naznačovať, alebo že by to mala byť tradícia v strane, ale... Čo bol, jaký Bašavel, alebo co? Ježiš, videli ste, čo dal Matej Makovický, aký vtip? Že... Ježiš, áno. Áno. Pane Bože. Počkaj, ako to bolo, že zavrú nás. Že... Národky má no, čo, že mňa jeho, ale že Fico má 60 a je to taká veľká vec, že slávnostnú salvu dostal už v máji.
No. Mu vypálili už Marka. Také. Mako, zdravíme ťa do Ilavy. Ale ty to budeš mať zase naskok, nie? Alebo v Dubnici by mohol byť. Ty to budeš mať naskok. Áno. Tak ho môžeš chodiť pozerať každý víkend, môžete si dávať vtipy. Uh-huh. A nám sa tu počkaj, akože aby sa nám tu zase, vieš, nejaké kukulače proste nespustili. Naka už nie, lebo tá už je rozložená, ale nejaká... Jupi! Nejaký iný kukulač. Čo ma teraz navádza na otázku smerom k tebe, ale asi zbytočne, že? Ja. No. No, to je čo, že áno, ja. Ti nieč, nevadí? Nič. Nič sa nestalo. Priestupok. Možno. Som ti vravil, nevyplúvaj tú žuvačku na chodbe. Bolo to do 700 eur, hej? No, tá urážka do 700 eur. Ty nesmej sa. Ja? To lebo jediné, si najdu znova. Postáva. No, ale ja som sa chcela dostať k tomu, bože, no. Ma zase tu zabávať. Dostaj sa. Stále, a ja sa pri vás neviem. Na to sme prišli náhodou. Akože už globál môj mozog, akože moje myšlienky sú ako elektrické káble v Indii, vieš, keď si pozrieš. A... My to robíme na schvál, my si ťa na schvál doberáme, robíme ti zle. Pretože keď to pozerá pán Danko, on ťa moc nemusí, podľa toho, hej. Čo som vyčítal tak z jeho... Tak by som bola opäť ticho, hej? Nie, nechcem, aby si bola ticho. Aby nás mal my ti ideme rád. Robiť zle, lebo ja viem, že mu to robí dobre. Že my tebe robíme zle. Lebo ty chceš byť ten splnomocnec vlády pre tú slobodu strany. Tak, a slobodu strany? Slobodu strany? Áno, ale... Tak písmeno je málo, tak ja som celú stranu. Ja chcem sloboda celej knihy, nielen jednej strany. Je takto. Áno, počal, to je trošku náročné, chceš sa vypracovať postupne? Ale s pevnou väzbou. A to začínaš novú kapitolu. A on vlastne, určite možno, že ani mňa nejak extra nemusí, ale teba si myslím, že nemusí ešte viac, lebo si žena a nemáš právo na čokoľvek. Nemáš právo. A čiže spoločný náš nepriateľ môjho nepriateľa je môj priateľ. Čiže ja som teraz jeho priateľ, lebo si ťa doberám a robím ti zle. Čiže, pán Danko, zdravím vás. Dobre. Dobre, nie? No, ale nikto, akože my tu zaplavení celý a vy ste videli pána premiéra? Lebo ja som pána premiéra nevidela celý víkend. Plávať? Ani piatok. Videl som ho na kolenách, ale v kostole teda. Na kolenách? Ja som sa počkej, to bolo tento víkend, že by sa bol pomodliť za nás? Áno, počas 7 bolestnej Panny Márie sa išiel pomodliť, aby sme všetci to sa na chvíľu zastavili. To nebol tento víkend, bol? No však včera. Včera bolo 7 bolestnej, však včera bol jej teatr. Preto boli zatvorené obchody, ja som nemohla ísť do lekárne. Okay, aha, si myslela, že ste kvôli kalamite. Kresťanku. Ja nie som praktizujúca kresťanka. Však vidím. Ja nie som ani kresťanka. No ty ani nepraktizuješ nič. Počkaj, ty nie si ani pokrstená? Nie, vďaka Bohu. Nie si pokrstená? Nie. A ty si majú... Mám aj príjmanie. Ja mám aj birmovku. Lebo je z Košic tam, akože podľa mňa rovno v porodnici to chodia oblievať. Ja mám aj birmovku a ešte... Teba čím obliali, prosím ťa? Ničím, našťastne. A ešte má vodkou. Spadla do kade s vodkou. A ja som dokonca ešte birmovný otec. Wow. Môjmu mladšiemu bratrancovi. A aby som to celé akože... To by bolo divné, keby si bol staršiemu bratrancovi uznávať. Ale môže, no. Keby chcel neskôr si birmovku robiť. Kresťanstvo je možno všetko. A on podľa mňa, neviem ako to je teraz, ale on podľa mňa musel stratiť otca, lebo ja som vystúpil z cirkvi. Čiže mne sa to tak anulovalo a teraz... Teraz neviem, že či on... Musíš spraviť novú birmovku. Počkaj, teraz? A ty akože, keď si mal birmovku, a tak ty vieš len tak vystúpiť z cirkvi? No však vieš. Požiadaš listo. Akože nie je to úplne, to viem, nie ale... to úplne len tak. Akože zdráhajú sa, jak Facebook, vieš, že... A naozaj, a fakt, hej, a pre istotu, zomrie 6 mačatok, keď teraz vystúpi z cirkvi a ty žijú. Ale akože je pravda, že potom, jak řádil COVID, tak som si nestihol ísť pre to potvrdenie k tomu farárkovi, ale... Zomrel. Lebo nezomrel, ale oni mali vtedy COVID a tak, ale malo by to byť, mal by som byť akože vyškrtnutý, že v tej nejakých tých záznamoch vatikánskych som, ale mám tak napísané, že už, lebo už odkrstiť, odbirmovať a odprímovať sa nedá, ale že už to tam bolo, ale som akože vystúpil. Čiže v tom ich kanonickom nejakom tomto, ja som zločinec, ja som vykonal trest. Zločin som vykonal. Ale keby som chcel, tak stále mi povedal, že som teda zatratený, ja neviem čo, ale keby som náhodou chcel, že sa ženiť v kostole, tak akože dá sa to, keď podám nejakú žiadosť. Takže aj bez toho sa to dá. Ale ja nechcem sa. Ja sa sem mešite ženiť. So židovským rabinom. Pod kresťanským krížom. Mešite sa zbláznila? S budhovým. Marko je, Budo. Lebo židovský... Nie, tak ale... Nekaz mu fantáziu, konečne sa zalúbila. Nie, no tak ale to kresťanstvo je... Ministranti by tam mohli byť. No ale keď to má privádza k tej otázke, že kedy teda bude tá svadba? Už sa to pýtam druhýkrát. No a hádam to, nepoviem tebe teraz, keď fakt to... Fakt toto riešime v politikárovi. Jasno. Áno.
My ja zatiaľ akože neplánujeme svadbu. Čakaj novú svadbu 2039. Možno ty neplánuješ svadbu, ale... Asi, ale my sme takí pohania v tomto, no akože... žijeme v hriechu, čo ma mrzí. Pre všetkých tých konzervatívnych. Ale nový kamoš Andrej, jemu sa to určite páči. A vlastne pán Danko tiež žil a žije z hriechu do hriechu. Uh-huh. Ja, čo ma mrzí, jemu sa skončil nejaký vzťah, tuším však. Mal. You tak ona sedí, me? Nie? Prosím? Ona sedí. Ja nemyslím Žužovu. Žužova, to je dávny vzťah. Nie, on má nejakú slečku, čo sa volá Suliková či Šuliková. Akože toto vôbec, lebo však to bola iba imaginárna žena proste v online svete. Jasné. Žužova, come on. No áno, ale tá ona, mal nejakú teraz nejakú priateľku a vraj už ju nemá. Yes, teda. Mrzí nás to, ale zaslúžite si, ja som mu, nechcem súdiť knihu podľa obalu, ale pán Danko, zaslúžite si viac. Hento nebola žena pre vás a ona je odsúdená na to trpieť. Vy potrebujete kvalitný vzťah, niekoho, sa cítim ako nejaký poradní, celý to, doktor Filip. Ne, ja som ich videl na hokej, na majstrovstvách, podľa mňa ona iba sa chcela, ona... povoziť po zápasoch a potom ho nechala. Hmm. Že by si tam nabalila niekoho hokejistu pomedzi to? No Šatana určite mu zoberie. Šatana je ženatý. Sorry, tak nič. Tak potom nič. Ženatí ľudia nerobia hlúposti. To bol dobrý seriál. Ženatí ľudia nerobia hlúposti. Dobre, ale už poďme k tej politike, lebo vy zase, bože, a ja dneska, ja som taká poluchorá, ja vás to nezvládam úplne kočírovať dneska, takže prosím vás. Na tie stále chorá. Spomínam si na tie momenty, keď si nás ukočírovala. Ja myslíš, alebo pamätáš, keď... alebo vtedy, keď... Ježiš, a ešte vono, to bolo dobré kočírovanie. Môžeme pokračovať? You were saying. Áno, kočíruj. Môžeme pokračovať? Pokračuj. Ale máte pocit, že sa štát na to, čo sa dialo cez víkend, adekvátne pripravil? Lebo veď týždeň sa o tom hovorilo. Čo otázky? Nie, však ten štát nie je pripravený na nič, okrem... Akože na to, čo sa teraz deje? ...hádzania polien do povodní. Chápeš? To by bolo ešte lepší prípad, keby hádzali polena do povodní. Tak to vykydne sa do dvora. Že štát, či je pripravený na to, čo sa teraz deje, na tie povodne? No, že či tak akože bol na to adekvátne pripravený, či sa podľa vás všetko zvládlo, tak ako sa malo. No, pozri sa. Vláda je tu ešte len necelý rok. Že... Hej, treba im dať čas na rozbeh. Čiže tie veci neboli pripravené, lebo za tú nepripravenosť môže radiť, čo je vláda. A aj to, čo bolo pripravené, rozdrbal Edo s Igorom. Uh-huh. Čiže oni nemali teraz akože... Sulík nenakúpil vrecia s pieskom. Áno, Sulík nenakúpil vrecia s pieskom. A kto to mohol čakať, keď Taraba vlastne s tým nerátal? Ináč, ako to je? To som tiež len zachytil. Taraba hovoril čo? On robil katastrofické scenáre? Alebo hovoril, že... Lebo ja som niekde videl, že to už počujem druhýkrát tento rok, že 1000-ročná voda. A to bolo po vláde, no. A čiže on akože čo? On to tak... Že čo, robíte paniku? Áno. Aha, takže on to zľahčoval. Ale potom si to vlastne rozmyslel včera, napríklad v reláciách rozprával niečo iné, že určite sa nič nepodcenilo a na všetko pripravený a tak. Čiže sama neviem teraz, ako to mám uchopiť. Som čakala, on že sám nevie, ako to má uchopiť. Viacej sledovali a proste, že keby akože sa spoliehal na to, čo písali že keby sa spoliehal na to, čo písali médiá, tak proste, že by sme vôbec neboli na nič pripravení. Aha, a médiá písali, že budú veci, nie? Áno, že sa upozorňuje. Ale možno, že pozeral iné médiá. Možno, že pozeral Sport. Nie, možno pozeral Šport, vieš, že na Športe nič nehovorili, keby akože sa mám riadiť podľa toho, že Dortmund prehral, vieš, tak akože... Tak ale keď Dortmund prehrá, tak rovno vieš, že ťa zaplaví. No, zaplavila fanúšikov. Ale aby sme zase boli fair, tak nie všade to celkom zvládajú, lebo ako sme už spomínali Rakúsko, tak tam majú trošku zatopené diaľnice. V Poľsku to tiež moc nezvládli. V Česku ešte tam chceli tuším vylievať Moravu. Ale ja si myslím, že oni... Nie, to je také riadené proste vyliatie, aby sa nevyliela niekde, kde nechceš, aby sa vyliela. No. No, však riadené vyliatie. To nerobí kýblíkom, asi to nevieš. Ako z Harryho Pottera. Riadím ťa. Aby si sa Riadím ťa. Ja to pozerám, že ho potrám v ruštine, vieš. Expelliarmus. Neviem, čo som povedal. No. Avada Kedavra. Ádrš. Harry Potter. No. No. No, tak prepáč.
Ale tam boli ako naokolo, bolo ešte viacej zrážok ako u nás, teda som podľa nejakých map, čo som ešte videla. Viac. Mm-hmm. No tam hore, hlavne to polsko-české pohraničie, tuším, že tam a vono. My ešte sme na tom stále, akože, čo sa týka akože počtu zrážok, ešte sme na tom dobré a nejakého objemu a tak. Že Dunaj ešte nedosiel na Štefánika, nie? Nie. Po jeho rameno. Ale zle bude, nejaký... keď to stiahne Štefánikovi po rameno. To už aj ja sa začnem bať v rúžu. Ale nejaký vrchol má byť na nejaký cez 9 metrov. Hej, 9 čosi. A že keď sa v júni, či kedy sa vylial Dunaj, nejak teraz v júni, či kedy že sa vylial trošku, takže to bolo o meter a pol menej, ako teraz hlásia, že bude. Takže... A bežne má koľko? Necháme sa prekvapiť. Na porovnanie? Takto? Okolo 3 metrov. No. To sú pre teba 3 metry. No keď stojíš vyššie. Tak... tak akože povedzme si, že tak dvakrát Jakub, hej, ak má 1,50 m. No hej. Dvakrát Jakub sú 3 metre? No áno, odhadom. Áno, aj 2,5. 2,5 Jakuba je vyliatý. 2 citróny. 2,5 Jakuba je normálny Dunaj. To bude taká kvízová otázka. Merný Dunaj. Tak, no, takže Dunaj a vo Viedni dokonca museli uzavrieť celé metro, lebo sa im to tam trošku povylievalo. Jeez. Lebo tam je rieka Vín, ktorá je po slovensky Viedenka. Fakt? No, to je jak nejaký keksik. To je niečo jak Dunajec? Keksik, poprosím. Niečo také, no. Poprosím tej kávičke Viedenku. Alebo Vidrica. Viedenku polomáčanú. Viedenskú kávu a k tomu Viedenku. Uh-huh. A... No, to inak tak... je jak taká minerálka, áno, to tak znie, tak no, minerálny prameň pri Viedni, Viedenka. Áno, áno, áno. Uh-huh. Takže tam to majú celkom husté, no. A u nás, tuším, že na Záhorí je to také celkom, však tá Stupava, tá je celkom zaliatá. Dosť, akože. Krčma je teraz smutná. Tu, Z iného dôvodu, lebo je zaliatá inak. Jo, načapovali trošku viacej. Mne sa páčilo niekde tam v Čechách, videl som videjko, jak týpek popás vo vode a ide niekam. A potom sa chce chytiť stĺpu a potom ho odnesie. Šokantné. No? Inak alebo som... ľudia, ktorí sa nechceli nechať evakuovať, tak teraz za nimi chodia hasiči, lebo už sú iba na streche a už sa nedá ísť ďalej. Bože, ja som sa zlákol, vieš, že to akože v mojom húde akože popadalo hrozne veľa stromov, akože takže vytrhlo s koreňmi a podobne. A tiež som bola prekvapená, že včera, keď som vybehla, teda, že spravím nejaké fotky, videa a tak, akože po okolí, akože Trnavské a okolie, tak tiež som bola prekvapená, koľko akože rodičov s kočikmi som videla. A ja normálne som na to tak pozerala, že ako... Chceš sa zbaviť decka, ale chceš, aby to vyzeralo ako nehoda. Tak je toto nevyhnutné, akože, keď je takéto počasie? Tak že... u nás tam vedľa hrali na ihrisku futbal. Ale oni si išli zakopať, vieš, stromy. Že... a oni, že teraz je ten čas. Alebo možno rodičia si povedali, choď von, pozri, je pekne. Nesed za tým počítačom, bude ťa boliť krk. Nesed za tým počítačom, choď sa zahrať von. No, ale aby sme prešli k tým naozaj politickým témam, lebo to mám pocit zase, že nášho Frankyho, že jeho duša opúšťa jeho telo s každým slovom. Ale... Už si dal dole sluchadla, chudák. Radšej, už to nezvláda počúvať. Tak? To bolo super. No, ale odvolávanie Michala Šimečku bolo vo štvrtok. No a čo sa stalo? Odvolali ho? Nie, bo zajtra bude hlasovať. My narobíme v pondelok, pôjdeme von zajtra, čiže my keď pôjdeme von, už sa to bude vedieť, ale my to budeme rozberať až o týždeň, lebo po 11. Má byť hlasovanie. Ak bude hlasovanie, ako zdôrazňoval Hlas. No? Prečo Hlas to... inými slovami alibizmus. A prečo to zdôrazňoval Hlas, akože oni nechcú? To nikto nevie. Varia sa, že akože není to isté. Nie, že ak dojde k hlasovaniu, tak oni budú jednotní so zvyškom koalície, čo podľa niektorých komentátorov je to zvláštne. A nemožné? Alebo... Nevieme. Sú možno rozkoly vnútri strany? Akože to niektorí, je určite. Niektorí sú určite. V Hlase sú niektorí, že to považujú za zbytočné. A tým už pán Danko, dobre ste spravili, akože ste fakt tvrdí, že idete po nich, lebo však ste koalícia, mali by ste byť spolu, tak ich obvinil, že sú... Slnečkári. Slnečkári. Oh. No. Niektorí hlase, že chcú mať že vlastný hlas, hej? Áno. Nevídané. Ale tak vieš, a neslychané. Vieš, ale to tá strana sa nevolá Hlasy. Tá strana sa volá Hlas. Takže to má byť jeden hlas. Jednotné. A ty nemôžeš dovoliť, že jedni hovoria tak a druhý tak. Nedá Bože, aby tam bol nejaký tretí názor. Vieš, tak akože čo tam budeš mať viac hlasov? A teraz je to Hlas Matúša Šutaja Eštoka? Teraz je to Hlas Matúša Šutaja Eštoka, všetkých troch. A je to jeden hlas.
Trojediny. Trojediny, áno. To je také... To je taký predseda strany v trojobale. Taký chrunkavý. Taká vypražená podošva. Proste tu chce človek povedať niečo milé. Máš titulok. Šuta Eštok je vypražená podošva. Nemrhaj týmto zlatom, čo po tebe hádžeme. Ale čia podošva to je? Ja neviem. Však... Pellegriniho. No. Myslíš? Oni sú spoločná. On je ľavá topánka, on je práva bota. Ficová podošva. Sú tupé jak boty a... Sú Ficové? Jasné, že sú Ficové. On si ich dal k 60. narodeninám. Urobiť podošvu? Akože si ich vysmažil? Hej, tak on ich smaží už roky. Asi by si im nerobili, keby nemal nič na nich. To ja neviem, to ty povedz. No ale, ja len typujem, väčšinou typujem zle. Ale celé... Preto si gambler. A celé na tom ináč bolo pekné to, čo som zachytil, že vlastne oni vlastne Šimečku chcú odvolávať na základe toho, že jeho otec má nejakú nadáciu už 180 rokov. Hej. Nie, nadácia, s ktorou jeho otec nemá nič spoločné, ale má meno volá? Po jeho dedovi. Po jeho dedovi, ja, to je áno, dedovi. Počkaj, to je jeho dedo, to není jeho. Jeho mama dedo. Je v tuším správnej rade nadácie, ktorá projekt fórum, alebo tak nejako sa to volá a tá organizuje každý rok akože napríklad také tie veľké, veľké konferencie. Šimečkiády. Áno, všetci tam stojá tlieskajú Michalovi Šimečkovi. Jak si vedel, to je hlavný program, preto sem dojdu akože ľudia z celého sveta, vieš? Dobre, čiže starý Šimečka s tým nič nemá? Nie. Ten má zase, lebo vlastní park akcií v denníku N, tak... Tak ako každý zamestnanec. Hej. Skoro. Nevydané. Myslím, že po nejakej dobe si každý zamestnanec môže kúpiť nejakú akciu, ale neviem, nebol som nikdy v deň. Dobre, takže starý Šimečka nemá nič s tou organizáciou a je to proste nadácia starého Šimečku. Starého. A tam je v správnej rade Šimečková, mladého Šimečku mama. Čiže starého Šimečku žena. Čiže starého Šimečku nevesta. Aby som to, vieš, všetko z každej strany. Môžeme si to aj kresliť. No, a kreslite si to v hlave, pán Danko. Tak, to je váš spôsob. No, a čiže oni to nejako prepojili s tým, že vlastne tá nadácia dostáva peniaze od štátu, tak ako každá nejaký tretí sektor, akože oni dostávajú nejaké peniaze zo štátu a oni to hneď spojili, že aha, to je Šimečka, rovná sa, mladý Šimečka parazituje na štátnych peniazoch. Áno? Dobre tomu rozumiem? Áno. Iste. No. Už ho nepočúvam, lebo ma nebavíte, ale... A ty čo si teraz ideš písať slov? Titulok. Titulok. Ktorý máš? Ktorý má titulok? Ktorý si vybrala? Určite ten najslabší. Nie, vysmažená podošva Šutaj Eštok. Ježiš. Dobre. To zase budú alegácie. A Danko, hadanko. No ináč, lebo ja som rád chodil, lebo veľa vecí si tak akože pospájam dokopy. Hej. No akože nedáva to celé zmysel. Sa naučím teraz veci. No, čiže toto je tak, že oni toto vybrali, že starý Šimečka, už mŕtvý Šimečka, je toto a ona je žena v nadácii. Starý Šimečka s tým nič nemá, mladý Šimečka s tým tiež nič nemá. Plus mladého Šimečku žena ešte tancovala. Ja normálne rozmýšľam, že oni tvrdia, že tancovala pri tyči, akože nie, to je hlúposť. Nie, to je sprostosť, ale za štátne. To im vadí. No dobre, a to akože, a teraz oni ho odvolávajú na základe tohto. Hej! Dobre. Na základe proste dotácií. Na základe absolútnej vymyslenej hlúposti nafúknutej, tak je? Kedy toto niekomu u nás politike vadilo, sa ja pýtam. No a teraz sa nerieši to, že vlastne sa zistilo, že aj Ficov syn dostal nejaké love do firmy. No a toto sa mi páči, že vlastne oni prišli s tým, že dobre, no, progresívne idete... Slovensko pozbieralo všetky dotácie na poslancov koalície. Málo sa to pušuje na verejnosť podľa mňa. A ja som to napísala proste, o tom, ja už neviem, čo viac. Ale články nikto nečíta, ale všetci musia vidieť na Instagrame, že iba suma, dostal nejaký, Fico, suma, hej, dostal henten, to musí divný s klobukom. A môžeme tu nedávať, akože... Ako? Že to musí nejaký skutočný novinár napísať. Ja, je to prasa. Ale nie, pán Danko, to bol pre vás. No pardon, skoro som potýkal, Ježišmaria. Fuj, Natália. Nie, super, že sa to tlačí, ale áno. Ale to je super taktika, že oni vlastne nájdu, lebo tých kontaktov tam je viac. A že vlastne oni išli, bola tá rozpráva, či ako sa to volá, o tom, že prečo idú odvolávať Čimečku. Áno. Mm-hmm. A vlastne oni museli počas toho vysvetľovať svoje veci. Hej. Lebo ich s tým konfrontovali, hej? To je super. Ja som mala iba dneska jednu kávu. A nevládzeš? Ne. No však dobre to povedal namiesto teba, nie?
A však dobre hovorím, lebo sa na mňa pozrieš, keby som v inom prípade, ako keby tu vodne teraz keby vysvetľujem kauzu Váhostav. Vieš čo, nie, len už tak proste ty kauzy nevysvetľuj. Dobre, pokiaľ ti to niekto nenapíše, ty to vôbec nevysvetľuj. On to nevysvetľuje, on sa pýta, či to dobre ja vidí. Ja si to sám vysvetľujem, či to dobre chápem. Ale je to tak, že oni... Nečakaj politických expertov. Že oni, áno. Sa to volá politika, halo. A co vieš teraz hovoríte? Základ slova je kár, no, nie dobre, politika. Tak ja idem. Áno, my sme proste jak Tkačenko a Šoltes. Nečakaj expertov, ale... ale nie, pozdravujeme. Ja som si dal espresso. že však ale to je cool, nie? Že oni vlastne si toto sami akože vodu urobili kážu. A musia teraz sami vysvetľovať veci. No ale vysvetľujú to dosť a dáva sa na to dosť veľký dôraz. Nevysvetľujú to dosť, napríklad, akože ja keď som sa pýtala... Nie, ja keď som sa Andreja Danka snažila som sa, naozaj som sa snažila opýtať, aspoň akože ako odchádzal, že teda aký je rozdiel medzi dotáciami pre Soňu Ferienčíkovú a teda tomu, keď brat Štefana Kufu dostane proste 500 000 od štátu na svoju činnosť, takže aký je v tom rozdiel, a na to mi pán Huliak odpovedal, že on netancoval v prádle, parafrázujem, v prádle okolo tyče. Ne. Jaj. Bože. Takže ty môžeš brať peniaze, záleží od toho, že na čo. Môžeš byť nacucnutý na štát, len to musí byť cudné. Áno. Keď to robíš ty... Čiže keď cucať, cudne. Cudne cucaj. Vidíš? Cudne cucaj. Tak, cudný cuc. Šimečková, to je, obávame sa o jeho žene. Šimečková žena mala tancovať okolo kríža. No jasné. A robiť lap dance Ježišovi. To už bolo lepšie. Zbožné dievča, hej. Lap dance Ježišovi, lap to je dobré, nie? Predstav, že by bola reality show lap dance. Že by sa tam tancovalo iba okolo Ježiša. Taká kresťanská súťaž Ježiš. A zrazu mám... Jak sa volá? Bože, zabudol sa teraz jeho meno. Vince? Nie, z KDH. Pambo? Mikloško? Nie, no, predseda. Majerský. Milo? Áno, ja som povedal, že Majerský. Majerský. Tak Majerský. Je to môžem... úplne iný predseda. Kde sa môžem prihlásiť? Jeho by som si chcel... Chcel by som vidieť Majerského tancovať v Ježišovom lone. Wow, prečo práve jeho? Neviem, lebo... Pre Boha, Jakub! Kufa v porote, no toto sa mi nepáčilo. Jakub! Ospravedlňujem sa, aby tam prišiel. Takto sa okolo oni... relikvie netancuje. Hej. Výborne. Ja myslím, akože ja tu kvôli vám podľa mňa skončím na nejakej polícii čo chvíľa, ale tak čo už vedela som, nemajú kapacity ani čas, ani chuť, neboj sa. Myslíš? Bol som. Myslíš, že Kufa veľa pozerá oného Volkra, texaského rangera? Hej, ale nemá rád toho čierneho. Ani tú ženu. Iba toho ryšavého. to je tak. Pane Bože. Šonovoho. Vieš čo, neviem sa pozrieť, že aký sme mali ešte okruh tém. Áno, pane Bože, presne tancuješ a pane Bože. Check that thing, miss. Ona vyzerá ako šonpo. Šanaja Pólová. Nehovor spolu, že som šonpol. Že som sa nejakým spôsobom... Páči sa mi, ako som vám dala, že povodne a tak global katastrofa. Čo si dala? Že som dala ako tému povodne a tak global katastrofa. A vôbec neviem, čo som tam chcela povedať. Global katastrofa? Mhm. Čo má byť El Niño, či tá jeho sestra, či čo? Či to už prešlo? Vôbec neviem, čo som tým myslela. Asi si myslela akože na úrovni Európy, nie? Global katastrofa. No. Ja neviem, tak regionál by som to nazval, ale ty si novinárka. Vieš čo, neskúšajme na to prísť, lebo hrabať sa v tvojej hlave, ako hrabať sa v hlave Andreja Danka, tam nenájdeme žiadnu spojitosť. Ale tak toto akože... Jediná spojitosť je na jej akože uzlíkoch na hlave. Áno, prepáč. Toto si Andrej Danko nezaslúžil. Ospravedlňujem sa pánovi Dankovi, že som vás porovnal s ňou v živote. To... Nie. Prepáčte. Ospravedlňujem sa. Prepáčte. Čo si, Aňo? Vôbec. S ňou? Tak nemyslel. No a čo vás tak zaujalo v tom uplynulom týždni, chlapci? Väčšinou sa toto pýtam na úvod, ale teraz sa to pýtam k záveru. No veľa je toho, však furt sa čo si deje. Mm-hmm. Však toto Šimečko je odvolávanie. Plné priehršia udalosti. Plné priehršia udalosti, no. Čo máš? Ano? Ja vám poviem pikajdu. Daj. Trošku. Akože ja som to v piatok písala. Piatok to bol. Lebo viete, že sme akože bez šéfa kontrolného výboru činnosti SIS. Samozrejme, o ničom inom sa doma nebavíme.
Myslel som iba, že nemáme predsedu parlamentu, ale... To nemáme stále, ani mať nebudeme. Uh-huh. V tomto volebnom období. Dobre, výbor aký? A výbor, ktorý kontroluje SIS. A tam je taká tradícia... Nemá Gašpar ďalšieho syna? Myslím si, že nie. Myslím, že má iba Paliho. Teda, pardon. Vidíš, že prečo... Že prečo... Bola Gašpara, šefa SIS. Že prečo nemá kontrolný... Jak sa to volá? Výbor pre... No a ja som toto neoverovala, ale... Aha, lebo Gašpar nemá druhého syna. Jop. No, a prepáč, pokračuj. Si to neoverovala. Gašparko, ja maličky, neoverovala dozved... a čimik. Nie, toto jednu vec som si overovala, druhú som snemala. Najprv mám to, čo som si overovala. No, že momentálne sa koalície snaží ako keby uplatiť KDH tým, že chceli vymenovať na toho predsedu vlastne Františka Majerského, čo je bývalý záchranár. A ja keď som sa na to pýtala, on takže ani nevyvratil, ani nepotvrdil, ale akože zareagoval tak, že on nebude akože robiť akože pán prdláčika medzi akože dvoma stranami, ktoré sa doťahujú, lebo zvyšok opozície trvá na tom, že by to zase mohla byť Mária, že by to mala byť Mária Kolíková, ktorú teda Saska navrhuje a ostatní to podporujú. Uh-huh. Ono je to inak akože... Akože niekto by povedal, že je to tak akože búrka v šerbli, lebo ten, akože tí poslanci majú aj tak veľmi oklieštenú možnosť, ako môžu akože kontrolovať tú SIS, lebo akože keď je niečo, neviem, ako utajenie, tak no, vieš. Ak by som bol akokoľvek napojený na SIS, tak tam nechce mať Kolíkovú asi, ne? Keď mám rozum. Ne? Elaboruj. Však ono je... Tak je z druhej strany a vyzerá celkom schopný. Ale že väčšinou by tam, to má tam... akože opozícia. Vieš, no hej, ale tak vidíš, že väčšinou má opozícia aj podpredsedu parlamentu. No a teraz tam vlastne ide tá hádka o tom, že vlastne koalícia je zásadne proti tomu, že pre nich je proste no go, Kolíková. A takže zvážujú, že ešte dokonca tam majú byť v hre, že by bol predseda Samo Migál, ktorý je poslanec za hlas a tiež člen toho výboru. On by mal... Áno. A to je ten, čo je proti, čo spochybňoval to, že vôbec prečo sa robí to odvolávanie Šimečku. O! Tuším. Samo. Migáľ. Migáľ. No a práve, že on by poveril toho Františka Majerského, že by akože ho schválila koalícia aspoň ako podpredsedu. Samo Migáľ by ho z pozície predsedu podporil akože a poveril teda vedením výboru a potom by akože on odstúpil a tým pádom by akože mohol viesť ten výbor proste František Majerský. Jop. No a potom ešte som počula... To je to, čo to zaujalo. Áno, lebo to je akože už ako veľmi kalkuluješ, vieš, akože... 4D šach. Dáma. Skôr taká dáma mi to príde. Človeče, nezlob sa, vieš, že kto okolko no, poličok viac. Tam není žiadna dáma, skôr to človeče. No, a Mária? Mária? Kolíková? Áno. Mária. Čiže ona je cool celkom, ne? Čo si ona pamätám? Bola, ja nemám teraz, názor. Ty nemáš názor. Ale ja nemám na politiku globálne veľmi názor, akože. No. Nemáš názor? Viem o politiku, ktorý má na teba názor. Dosť silný názor. ona bola teraz v nejakej debate Kolíková s niekým, už som zabudol s kým. Často býva s niekým v debate, no to sa stáva, bož musí byť konkrétnejší. Počkaj, ale teraz nedávno. Mm. To je jedno. Aj to sa stáva, že každý týždeň niekde v debate, takže stále by sme mali konkrétne. Pozri, ak si to užíva. Na čo sme ju naučili? Na to, že nemá názor. Dobre, toto je to, čo... Nie, ja názor môžem mať, ale nemám právo. A toto je to, čo teba akože zaujalo? Toto si myslíš, že my na to máme názor? Tiež? Ja ti máte poviem, právo to okomentovať. Ja ti poviem, čo ma zaujalo. Bola na rozdiel odo mňa. Bola debata Trump Harris. Oh. A to bolo super. To je pravda, no. To bolo. Kal si tom viac? Ježiš, áno. Vieš čo, nepozerala som to, lebo moji kolegovia Denisa Hopková a Marek Biro to výborne spracovávali hneď, že ráno to išlo von. Čiže som to prečítkala iba ráno v kľude a nemusela som na to pozerať. To bolo pekné. A! Jasné, domáci miláčikovia sa chálujú v Amerike. Domáci miláčikovia sa chálujú. No však on rozprával celý čas o tom, že they eating pets. Nie, že niekde v nejakej facebookovej uzavretej skupine v Ohio sa rozšíril hoax, že imigranti žerú psov. To si tam nevidela v spracovaní? Videla. A toto sa dostalo až do verejnej diskusie. Ale dnes sú tu netakšie že... psi a mačky. Iba som no, psi, áno, že... psi a mačky. To je málo? Ale domáce zvieratko je aj škrečok, ošípaná, aj há, vieme. Vieš. Toto je to, čo ťa hej, vyrušuje pri tejto kauze. Okay. Nie, som len, ale, že proste buďme konkrétni. To nebolo to, že v Ohio, to bolo, že... Aha, aj Freddy súhlasí. To bolo v Springfielde, myslím. Tak to je Ohio.
Aj Freddy súhlasí, aj počká, ale prečo som, prečo ja mám niečo s Colorádom v hlave? OK, to je jedno. Tak, tak bolo to. Pinkfieldové veľa. Lebo sa ti Colorado ona rímuje z Eldorado? Colorado. Určite, presne. Pohádla si to. Tak, že imigranti, že nelegálni ľudia z Haiti, ale myslím, že tam prišli a že zmizli proste psi a mačky a tým, za tým účelom, že ich zjedli. Mm-hmm. Čo je už vlastne vyvrátený hoax, lebo... Polícia samotná povedala v tom meste, že nič že také nie sme je, sa nezaoberali. Že sú tam nejakí Haitiania, ale... Či, ale policia, sú tam aj psi, ale nemá to nič spoločné. To sú akože legálni migranti, ktorí tam prišli, lebo tam, sa tam otvárajú nejaké pracovné príležitosti. Čiže nejakí ľudia tam prišli, ale nezmizli. Aj ten neviem, či starosta, či kto povedal. A nikde nie sú dôkazy o tom, že by sa to stalo, ale oni to šíria. Aj ten jeho kandidát, J.D. Vance. Tak, runner mate? Tak tento tiež teraz niekde akože spomenul. No a akože úplná blbosť, takže to tam dal. A ešte tam dal to furt tie ich potraty o tom, že demokrati chcú už aj po narodení robiť potraty a tak. A dobrá bola tá moderátorka, ktorá len povedala, že v žiadnom štáte nie je legálne zabiť dieťa po narodení. Tak, pani Harris. A išla k nej, len to proste zrušila a išlo sa ďalej. No, takže dobrá debata to bola, lebo Trump sa tak snažil byť stále kľudný. Uh-huh. A potom... A nešlo mu to vraj úplne. Nešlo mu to, lebo ona ho akože podpichovala a keď povedala, uh-huh, že môžeme vidieť tie jeho zhromaždenia, tie release, čo má Trump, a že ľudia sú tam unudení, po hodine odchádzajú. Aha. A tam bolo vidno, jak bol už taký on, a potom sa rozčuli, že nie, on má najväčšie crowds, mm-hmm, on má proste akože najviac ľudí, že im nikto nechodí. Inak on si akože uvedomuje, že nie je popová hviezda, že kto má jedno, on sa tak správa. Nie, on ale si... on jeho bolí ego, keď mu povieš toto. Ale toto, áno, presne, jemu keď zatlažíš na to ego, hej, čo oni vedeli, tak išli do neho. A najlepšie ešte bolo, že on furt toto rozpráva, že on má akože veľké publikum, veľa ľudí. Pekne ho robíš. Áno, áno, on takto a on že beautiful people, beautiful people. A že mal aj väčšie, že on mal väčšie, on mal, že väčšie publikum, ako mal Martin Luther King, keď mali ten pochod na Washington, kde mal ten svoj slávny prejav I have a dream, uh-huh, tak on tam mal niečo 200,000 ľudí, či koľko, uh-huh, a Trump hovorí, že on má ešte toľko a viac. Jasne. On má také biggest crowd in history, the greatest president in history a všetko je on. I have a fever dream, kam. Hej, a bolo to, že malé dieťa a rozčulené, ktoré bolo tam v tej debate. Takže super, akože nejaký veľký zlom to neurobí, lebo však debata a racionalizácia a logika, ale bolo to pekné, pozrel som si to rád. Ale necíti sa lepšie, keď si hovoríte, že toto sa deje aj v takej akože relatívne staršej demokracii? Lepšie ani nie. Akože že oproti Slovensku? No. A tak ja som, nie že lepšie, ale tak ja som nikdy nejak nepanikáril, keď niekto povedal, že chápeš, že sa toto deje? Hej, však to sa aj v histórii dialo. Každej krajine sú čuráci. Aj v krajinách sa to deje. A že chápeš, že my tu máme nejakých oných, čo uznávajú Tisa. A to, hej, a však pozri sa, ako sa majú veci v Rakúsku. V Amerike si nácia, môžeš pochodovať po ulici, lebo takže, môžeš. Sloboda prejavu. Takže áno, to, čo ty myslíš, že áno, ale není to, že ma to teší. Hej. Či ako si to povedala? No. Či kľudný som, či čo? Či necítiš tak lepšie. Nie, že sa cítim lepšie. Cítim sa, že to je akože normálne v našom svete. Lebo veľa ľudí podľa mňa tu má pocit, že čo sa tu deje, je abnormálne. Počkaj, kto je abnormálne? Franky nám zýva. Abnormálne, nenormálne? Čak to je, ale je to jeho robota. Hej. Zývať? Nerob. To je však v robote, však čo sa mňa tešiť? Je ráno, kaučko. Že? Marek, áno, sa nebudeš tešiť v robote. No. A... že, čo som hovoril, že to, čo sa tu deje, je akože nenormálne, ale tak máme svoju nejakú históriu, tie veci sa nejako dejú, niečo je tak viac extrém, niečo menej, ale tak svet bol vždycky, tak sme ľudia. To stačí. Sme ľudia a to, sme zvieratka v podstate stále. A to vysvetľuje všetko. Tak aj vyzerajú všetky voľby. No teraz máme internet k tomu ako bonus. Áno. No. Okolnosti sa menia, ale správanie ostáva to isté. Tak. Určite bol nejaký... Inak podľa mňa s týmto múdrom na záver my sme mohli skončiť, nie? To nazývaš múdrom. Ja už len poviem, že určite bol nejaký Danko v praveku. Aj v praveku v jaskyni existoval nejaký Danko, ktorému nikto nerozumel. Tak alebo si kijakom búchal do hlavy. Franky, čo hovoríš? Stačí nám 50 minút, či? Prečo sa ho pýtaš? Však on o tom nerozumie. Andrej, dajte vedieť na budúce, akú dlhú reláciu by ste si prijali. Pán Danko, áno, dajte vedieť, že kedy ste to vypli. Alebo že kedy ste museli pretáčať. Kedy ste sa spravili. My spracujeme, keď bol detail na Natáliu. Yes. A či vás zrušuje Natália v rúšku alebo bez?
Hej. Aký typ dredov, lebo ona si to lepí každý druhý deň inak. Hej, akú farbu si má dať. Alebo či si nemá lepiť vôbec dredy. Čo tie nechty napríklad, ktoré ukazuje? Tie sú fajn v pohode celkom. Taký ľahký jesenný motív. Vyzerá to jak môj príbor teraz na novom byte. Takže pán Danko, dajte vedieť, kľudne pozbierajte feedback od ostatných z SNS, pokiaľ pozeráte, teda z SNS, vy ste jediný z SNS, ktorý tam je v skutočnosti. Ale vy ste SNS. Vy ste SNS. Kráľ slnko. Kráľ SNS. Dobre. Teraz. Najkrajšia SNS. Podľa mňa teraz sa stavil. Ale podľa mňa ešte treba aj to želanie pánu premiérovi poslať, nie? Želanie? No. No všetko najhoršie. A nie, všetko najlepšie, pán premiér, nech sa vám darí a ja by som vám prial, aby ste žili ešte ďalších 60 rokov niekde ďaleko od Slovenska, v kľude, bez stresov. Veď aj pre vás to musí byť stres. Pamätám si, aké ste mali krásne, zdravé, hnedoríšavé vlasy. Teraz už ste tak akože aj zošediveli. Čo je akože logické v tom strese? Ja nezažívam taký stres ako vy a za 3 roky pozrite, tuto hneď šediny mi nabehli. Čiže určite by som vám poprial, aby ste žili ešte v zdraví, ale niekde v kľude na izolovanom ostrove, kde vám bude dobre. A my na vás nebudeme myslieť. Majo, ty čo zaželáš pánu premiérovi? Je strašne kalkulujem, čo mám povedať. Nebrav! Želám mu, aby raz v živote išiel k terapeutovi a povedal mu všetko. Strašne sa vám uľaví, pane. Aby ste raz poznali lásku. Ježiš, áno. Hej, že skúste lásku niekedy na staré kolena. Skúste sa otvoriť Erikovi Kaliňákovi. Dobre, a toto bol Jakub Gulík a Marian Psár. A ja som Natália Jaburková, moderátorka relácie Politikár a redaktorka spravodajského webu aktuality.sk. Chlapci, ja vám obidvom ďakujem za to, že ja budem mať nejaké šedivé vlasy najbližší týždeň. Ale ty si ich vymeníš. Ja zatiaľ nemám inak žiaden. A chcela by som už. To bol pre vás potlesk. Ale ďakujeme. Ďakujeme. Tebe tleskáme. Ináč není jaburka nejaké ovocie? Bramburka a jahoda. Bramburka, jadierko, niečo tam je. Ty naše jadierko. Jahôdka. To by bolo cute. Ovocie tejto relácie. Tejto jesene. Čiže tekvíca? Také padnuté jablčko. Také. Obité. Obité zo všetkých strán. Dobre, takže my vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. Dneska sme trošku kratšie, ale to preto, lebo ja už naozaj si potrebujem ísť láhnuť. Ideálne sama, ideálne domov. Počujete, pán Danko? Sama? Sama. A domov. Čaká vás. She ready. Ale dosť. Ale dosť. Nie, len ulice sú vlhké tieto dni. Nehovor, dobre, ale dosť. Takto prezradzaš na svoj názor. Ticho, už to bude. To je jeho safe word. My môžeme takto normálne šikanovať, že čo hovoríš na Andreja Danka, páči sa ti ako chlap a ona sa nemôže vyjadriť, lebo nemá názor a nemá ani právo. Nič nemá. A tie ruky má také celkom. A tie kúžne. A tie kuty. Podporujte nezávislú kultúru. Aj nezávislú žurnalistiku. Ja aj to tiež. Ale Kovačič už má dosť peňazí. Myslel som aktuality, alebo potom neviem, kam chcete faktúry posielať, keď tu nič nebude v tejto firme. Dobre, nič, my máme peniaze konečne za toto. Bože, to je dream job. Hej, tak by som vedel, sa pripravím. Tak sme na budúce. Dobre, končíme. Ďakujeme vám veľmi pekne a držte sa a lúčime sa a čaute! De.